mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milí bratia, sestry, nesmete sa mi, že som v ružovom, ako ministranti na Slovensku, že vyzeráte ako prasiatko. A dneska som na svätú omšu pekne si vykročil na anglickú svätú omšu a 3/4 žien všetky v ružovom. A ja vo fialovom som zabudol. Hneď som sa otočil, musel som sa ísť prezviesť. Tak mi to takto, ja si myslím, že oni tie Kanaďanky vedeli, že zabudnem, tak sa vyobliekali do ružového, aby mi to pripomenuli. Ružová farba však v cirkvi znamená radosť a my sa ideme pokúsiť o jedinú skutočnú radosť a to je radosť v Pánovi. Však máme to v liste Filipanom, svätý Pavol hovorí, že radujte sa v Pánovi. To je jediná radosť, úplná a úprimná, a teda hlboká. A trvalá, som chcel povedať, trvalá radosť je radosť v Pánovi. Úmysel svätej omše je za zosnulého Michala a zosnulú Helenku od dcér. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Modlíme sa. Bože, prostredníctvom svojho Syna obdivodne zmieruješ so sebou ľudské pokolenie. Daj, prosíme, aby kresťanský ľud kráčal v ústretí veľkonočným sviatkom s vrúcnou nábožnosťou a so živou vierou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Jozue. Pán povedal Jozuemu: Dnes som z vás odstránil egyptskú potupu. Synovia Izraela sa utáborili v Galgale a 14. dňa mesiaca na večer slávili na Jerišských stepiach Veľkú noc. Od nasledujúceho dňa jedli z úrody zeme nekvasený chlieb a pražené zrno práve v ten istý deň. Na druhý deň, ako jedli z úrody zeme, prestala mana a synovia Izraela už tento pokrm nepoužívali, ale toho roku jedli z úrody kanánskej krajiny. Počuli sme Božie slovo. Vďaka. Skúste a presvedčia sa, aký dobrý je Pán. Skúste
Nechže to počujú pokorní a nech sa tešia. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Velepte so mnou Pána a oslavujme jeho meno spoločne. Hľadal som Pána a on ma vyslyšal a vytrhol ma zo všetkých hrôzy. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Na neľunáte a budete žiariť a tvár mám neščervenie hanbou. Božia zavolala, Pán ho vyslyšal a vyslobodil ho zo všetkých tiesní. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, kto je v Kristovi, je novým stvorením. Staré sa pominulo a nastalo nové. Ale to všetko je od Boha, ktorý nás skrze Krista zmieril so sebou a zveril nám službu zmierenia. Veď v Kristovi Boh zmieril svet so sebou a nepočítal ľuďom ich hriechy. A nám odovzdal slovo zmierenia. Sme teda Kristovými vyslancami a ako by Boh napomínal skrze nás. V Kristovom mene prosíme, zmierte sa s Bohom. Toho, ktorý nepoznal hriech, za nás urobil hriechom, aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. Počuli sme Božie slovo. Ďakujem. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. K Ježišovi sa približovali všetci mýtnici a hriešnici a počúvali ho. Farizei a zákonníci šomrali. Tento príjma hriešnikov a jedáva s nimi. Preto im povedal toto podobenstvo. Istý človek mal 2 synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otec, daj mi časť majetku, ktorá mi patrí. A on im rozdelil majetok. O niekoľko dní si mladší syn všetko zobral, odcestoval do ďalekého kraja a tam svoj majetok hýrivým životom premárnil. Keď všetko premrhal, nastal v tej krajine veľký hlad a on začal trieť núdzu. Išiel teda a uchytil sa u istého obyvateľa tej krajiny a on ho poslal na svoje hospodárstvo svine pásť. I túžil nasýtiť sa aspoň strukmi, čo žrali svine, ale nik mu ich nedával. Vstúpil teda do seba a povedal: Koľko nádenníkov u môjho otca má chleba nazvyš a ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Oče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom.
Príjmi ma ako jedného zo svojich nádenníkov. I vstal a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho otec zazrel a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal: Oče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom: Rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prsteň na ruku a obuv na nohy. Privedte vykrmené teľa a zabite ho. Jedzme a veselo hodujme, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Jeho starší syn bol práve na poli. Keď sa vracal a približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa, čo sa deje. Ten mu povedal: Prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené teľa, lebo sa mu vrátil zdravý. On sa však nahneval a nechcel vojsť. Vyšiel teda otec a začal ho prosiť. Ale on odpovedal otcovi: Už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj príkaz. A mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo ti prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené teľa. On mu na to povedal: Syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo ja mám, je tvoje. Ale patrilo sa hodovať a radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, ako vidíte, podľa tohto omšového rúcha máme nedeľu letáre, čiže nedeľu radosti. A dnes sme mali aj presne od Pána Ježiša zacitované dôvod radosti. Patrilo sa hodovať a radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Toto priamo hovorí Boh, pretože ten otec v Evanjeliu, samozrejme, že je náš dobrotivý nebeský otec. Takže dôvod radosti je, že sa niekto vracia k nebeskému otcovi, že niekto robí pokánie. Pán Ježiš to povedal aj na inom mieste, že v nebi je oslava, v nebi je radosť, anjeli sa radujú, keď ktokoľvek z nás robí pokánie. Keďže my sme otcové deti, tak my sa tiež radujeme. Dúfam, alebo chceme sa vždy radovať, keď niekto robí pokánie, keď sa niekto napríklad vráti do kostola po rokoch, možno 30, 40, 50, 60, keď niekto začne chodiť do kostola, tak ak sme Božie deti, tak nás preniká nesmierna radosť. Ani si len nepripustíme takú myšlienku, že čo robil dovtedy. Nepretvaruje sa, ako žil. Toto je všetko od diabla. Skutočný kresťan a syn nebeského Otca sa nesmierne raduje, keď sa niekto nový objaví v spoločenstve, v komunite, v kostole. Keď niekto túži po Kristovi, keď niekto sa vracia k nebeskému Otcovi, to je predsa Otcova radosť a teda aj naša radosť. A samozrejme, že skutočnú radosť v srdci máme aj vtedy, keď sa my sami vraciame k nebeskému Otcovi, keď my robíme pokánie. Pokánie nám dáva veľkú radosť, takú tú tichú, ale opravdivú radosť srdca. Myslím si, že na konci pôstu zažijeme veľkú radosť, ak počas týchto týždňov úprimne robíme pokánie. V niektorých prípadoch máme také ťažké životné situácie, že nás to prinúti zamyslieť sa nad životom a rozmýšľať o Bohu. A to presne sa stalo aj v dnešnom evanjeliu, keď sa ten syn dostal do veľmi ťažkej situácie, tak rozmýšľal o Bohu. Ale
Ja si myslím, že to nebol pravý dôvod jeho pokánia. Áno, je pravda, že väčšina ľudí sa dostáva bližšie k Bohu, možno všetci sa dostávame bližšie k Bohu, keď máme nejakú veľmi ťažkú životnú situáciu, keď sme na dne. A najmä v tých chvíľach, keď človek si niečo sám buduje bez Boha, potom zistí, že sa mu to všetko rozsypalo a potom začne hľadať Boha. Ale aj tak opravdivý dôvod skutočného pokánia je láska. Človek v tej ťažkej situácii nejak tak intuitívne cíti, že niekto hore ma miluje. Niekomu na mne záleží. A táto láska nebeského Otca priťahuje. To pokánie, skutočné obrátenie zažil mladší brat až na konci cesty, keď dokráčal a prišiel domov a tam ho otec objal, tak vtedy sa mu roztopilo srdce. Vtedy to všetko pochopil. Vtedy si uvedomil, aký je on milovaný. On to cítil, on to vedel. To bola sila, ktorá ho hnala domov. Áno, na začiatku to bolo, že tu sa nemôžem ani najesť, doma sa najem. Ale ako tak putoval a kráčal, stále viac a viac ho prenikala myšlienka, ktorú každý z ľudí má v srdci, že on ma miluje. Nebeský Otec ma miluje, Nebeský Otec ma čaká. A preto bola dôležitá táto jeho cesta pokánia. Aby to každým krokom viac pochopil a v tom objatí s Otcom naplno pochopil, aký je milovaný. A to je, milovaní bratia a sestry, pravý dôvod obrátenia, že sme pocitili Otcovú lásku a že sme jej uverili. Niekedy však máme veľký problém veriť. Môžeme sa dostať do takých pochybností, ako napríklad ten mladší syn, on otcovi neveril. On povedal, daj mi majetok, čo mi patrí. Kto vie, čo bude? Kto vie, či mi to ty vôbec dáš v testamente? Kto vie, ako ešte aj môj starší brat ťa ovplyvní? Prepíš mi teraz majetok na mňa, to, čo mi patrí. No nedôveroval otcovi, neveril mu. Ale aj v tejto ťažkej chvíli otec neprestal dôverovať jemu. Neprestal veriť svojho syna. Ja by som dnes chcel, milí bratia a sestry, kázať o viere nie v Boha, ale o viere Boha. Viere, ktorú má Boh, keď verí svojim synom a svojim dcéram. Dnešná kázeň veľmi ma oslovila tá myšlienka z Evanielia, ktorú teraz tak dlhšie rozoberiem, ako Boh verí v nás. Pretože keď ten syn povedal, že ti nedôverujem, daj mi časť majetku, ono to bolo ešte horšie. Pretože v časoch, keď žil Pán Ježiš, bol taký zákon v Izraeli, a myslím, že to prišlo z Ríma, že to bol rímsky zákon, ak sa nemýlim, že majetok si mohol syn zobrať, až keď zomrel otec. To bolo neprípustné rozdielovať za jeho života. Bolo protizákonné. On mu vlastne hovorí, si mŕtvý pre mňa. Otec, ty si pre mňa mŕtvý. Berem si majetok. Ako to muselo otca zraniť. A ani v tejto hroznej chvíli otec neprestal veriť svojmu synovi. Neprestal v neho dôverovať. Veď on s ním prežil celý život. On poznal jeho temné stránky, ale on aj vedel, koľko je v ňom dobra. Neprestal v neho dôverovať. A oplatilo sa, ako vidíme z toho príbehu. Oplatilo sa. Nebeský Otec neprestane v teba dôverovať, pretože on presne vie, ako ťa stvoril. On veľmi dobre pozná svoje stvorenie. Takéto srdce som dal človeku. A Boh tomu ľudskému srdcu do krajnosti dôveruje. Aj keď ľudské srdce je hlboké ako priepasť, a niekedy sa v tej priepasti strácame, možno aj dosť často sa ľudstvo z tej priepasti stráca, ale Otec vidí na dno tej priepasti a neprestane dôverovať. Nikomu na tomto svete. Nikomu. Každému dôveruje. Vidíme, ako dôveroval podľa toho, ako každý deň ho chodil hľadať. Ako vystupoval z domu a ako na ňo čakal. To otcovo čakanie v preklade znamená otcova dôvera. On vedel, že sa vráti. On mu veril, že sa vráti. Ale, čo je veľmi zaujímavé si všimnúť, že otec dôveroval aj v schopnosti svojho syna. Lebo možno, že keby chcel, tak by išiel až niekde do mesta, s Božou pomocou by ten otec aj s pomocou ľudí ho niekde našiel a doviezol by si ho domov. Ale on to nespravil. On na ňo čakal, niekde možno na poli alebo v lese, chodil mu v ústrety, čakal ho, ale nešiel ho hľadať, pretože on veril, že ten syn
bude mať síl sa vrátiť a bude vládať tú cestu, ťažkú cestu domov vykonať. Že táto schopnosť v tom synovi je, on tomu veril. A ten syn veľmi túto cestu potreboval, aby sa vnútorne uzdravil, aby bol lepším človekom. Vidíte, toto je ťažké veriť, to je veľmi ťažké. Veriť v schopnosti našich detí, že aj niekedy, keď sa nám zdá, že sa strácajú, oni to v sebe majú. A neuľahčovať im všetko, ani keď sú malé, neuľahčovať im, nedávať im všetko na tácke. Dôverovať, že v nich je veľká Božia sila. A s pomocou tejto sily deti, aj tínedžeri, decká, tínedžeri, čo ste tu, naši zo stredka, sú schopní obrovských vecí. Nerobme to za nich. Ten otec dôveroval, že ten syn sa vráti a vykoná tú cestu. No už tá cesta nebola pre neho ľahká, pretože ho ťažil vlastný hriech, ťažila ho hanba, vlastné zlyhanie a ešte aj starší brat. Ten mu vôbec nedôveroval, ten mu hádzal polená pod nohy. Ak otec dôveroval, že sa syn vráti, ten starší brat asi nedôveroval, že sa jeho brat vráti. Lebo to bolo vidno, keď sa on konečne vrátil, tak on sa vôbec netešil. A on ho ešte aj súdil a ešte mu aj povedal, že s prostitútkami si prehajdákal majetok otca. No, mňa by zaujímalo, že skade to vedel tento syn, starší. Pán Ježiš to v evaníliu nepovedal. Pán Ježiš, keď rozpráva toto podobenstvo, tak čo povedal? Že zobral si časť majetku, ktorá mu patrí, ten mladší syn, išiel do ďalekého kraja a tam prehýril ten majetok. Tam roztopašným životom prišiel o majetok. Možno, že mal rád pivo a prepil to v krčme. Možno, že sa zapletol do nejakých hazardných hrí. Nevieme, ale nikde není napísané, že to premánil s prostitútkami. Ale jeho starší brat ho takto osočil. Možno práve preto, že to bol jeho problém. Možno práve preto, že to sám robil. Možno práve preto, že to možno ani nikdy nerobil, ale potom túžil. Mal takú nezriadenú túžbu, možno mal nezriadenú túžbu podviesť svoju manželku. Možno to aj spravil. A tak to hodil na toho mladšieho brata. Pretože my, keď niekoho ohovárame alebo súdime, zväčša hovoríme o vlastnom hriechu, ktorý prenášame na druhého. Zväčša to tak platí. Takže, otec, ty si jemu odpustil? Čo s prostitútkami? Tvoje peniaze prehajdákal? Podľa seba súdim teba. No a myslím si, že tento starší brat bol aj dosť taký frustrovaný, však ono to vidno, že on bol v dome otca, otec ho miloval, takisto ako miloval mladšieho, miloval aj staršieho. Ešte mu aj hovorí, syn môj, veď všetko si tu mal. On mu ešte hovorí, ani kozliatko si pre mňa nezabil. To naozaj, to akože myslí vážne, však ja si myslím, že otec mu dal oveľa viac ako kozliatko. Určite mu dal aj kozliatko. A určite mu dal aj teliatko. Určite ho krmil. Určite sa o neho staral. Miloval ho. Lenže ľudia si namýšľajú niekedy vo svojej vlastnej frustrácii, že vlastne druhými ubližujú a ani mi nič nedajú, ani mi nič nedoprajú. Tento starší syn, ten mal vlastne taký syndrom obete, viktimizmu, že ja som vlastne obeť. Ja som tu v dome svojho otca zavretý ako nejaký otrok, musím vykonávať jeho príkazy a on sa cítil v dome otca ako otrok. A pochybujem o tom, že dobrý otec mu dával takéto pocity. Určite ho miloval, určite mu dával hodnotu syna, ale on sa cítil ako otrok, ako obeť. A keďže nedôveroval sebe, lebo on bol obeť, no tak nedôveroval ani svojmu bratovi. Ani on to nedá. Ani on sa nepolepší. Viete, aké to mal ten mladší brat ťažké, keď sa vracal domov, keď si možno pomyslel na svojho staršieho brata, ako on zareaguje, čo si o ňom myslí. Ale napriek tomu kráčal. Aké je dôležité, milí bratia a sestry, nedať sa odradiť. Keď ideme cestou pokánia a možno sa na nás niekto tak škaredo pozrie, alebo niekto mi aj povie, ja ti neverím. To je pretvárka. Alebo sa dopočujeme, že nás niekto ohovára. Vtedy by sme mali presne ako ten mladší syn urobiť ďalší krok dopredu a ďalší krok dopredu. Lebo otec vo mňa verí. Otec mi verí. A nikdy mi neprestane dôverovať. To je krásne posolstvo dnešného Božieho slova. Kto vie, ako to všetko skončilo? Či otcová láska premohla nakoniec aj tohto frustrovaného staršieho syna, ktorý mal celý život pocit, že je obeť? Kto vie, či nakoniec aj on pochopil, že je nekonečne milovaný svojim otcom.
Prajem to však všetkým z nás, čo sme tu. Aby sme si dnes uvedomili, ako veľmi Boh mi dôveruje. Ako veľmi vo mňa verí. A ako veľmi ma miluje. Amen. Prosím, povstaňme, milí bratia a sestry, a spoločne vyznajme vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Milovaní bratia a sestry, keď sme si vypočuli takéto nádherné Božie slovo z úst Pána Ježiša, zhromaždený v jeho láske, prednesme mu svoje prosby. Budeme odpovedať, prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za kresťanov, aby dokázali svet premeniať láskou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za cirkev, aby bola matkou všetkých ľudí. Modlíme sa za hriešníkov, ktorí trápi svedomie, aby uverili Bohu, ktorý je láska. Modlíme sa za ľudí žijúcich v hneve a nenávisti, aby si vedeli nielen podať ruky, ale si zo srdca odpustiť. Modlíme sa za seba samých, aby sme prinášali tomuto svetu radosť, ktorá pramení z blízkosti vykúpenia. Modlíme sa za zosnulých, aby im Boh odpustil hriechy a prijal ich do svojej slávy. Bože, Otče, vyslíš naše prosby a daj, aby sme si uvedomili, že vo sviatosti zmierenia sa stretávame s našim milosrdným Spasiteľom, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen.
Modlite sa, milovaní bratia a sestry, synovia a céry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Pane, s radosťou Ti prinášame dary, ktoré sú zárukou večného života. Pokorne ťa prosíme, pomáhaj nám s hlbokou vierou sláviť obetu, ktorá prináša spásu celému svetu. Skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, i s duchom tvojím, hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo on sa stal človekom, aby priviedol k svetlu viery ľudstvo kráčajúce v temnotách a kúpeľom znovu zrodenia udelil hojnosť Božích detí všetkým, čo o to prosia. Preto sa Ti nebo i zem klaňajú a spievajú novú pieseň. Preto aj my so všetkými chórmi anielov bez prestania voláme. Svätý, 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 svätý je Pán Boh všetkých svetov. Plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna, Hosanna, Hosanna na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna, Hosanna, Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláva. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj na svoju cirkev, Pane, rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske, v jednote s naším pápežom Františkom,
našim biskupom Michalom a so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. V spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi, so svätým Cyrilom a Metodom a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. So všetkou dôverou, ktorú v sebe nájdeme, modlíme sa k nebeskému Otcovi, ktorý dôveruje nám. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc. Aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja, bratská láska, nech je. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel do môjho strechu, ale povedz iba slovo a dušou zdravie. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný. Amen.
som hanbu som ti spravil, odpustíš. Tak povedz, či dáš mi nádej, že s tebou zasmiť smiem. Nič nechcem, sluhom len zájdem a službou dám ti zmier. Či uveríš mi, že chcem začať znova, že nemám v pláne už nech zopakovať. Uveríš. Znova túžba ku tebe ma ženie, z tvojich rúk mi žiari odpustenie. Slova strácam, čo chystal som sa vyviesť, že ma vítaš a nedáš ma vyzviesť. Ty ma ľúbiš, som znova tvojim synom, ty si z biedy ku sebe ma zdvihol. Prosím, ty ma chráň, ty ma bráň, veď len teba mám. Prosím, ty ma chráň, ty ma bráň, veď len teba mám. Tvoj pokoj ku mne sa vrátil, za šťastné srdce mám. Nič nechcem, ľahko sa zlátim, to dobré chápeš sám. Si parákom, čo sníma hriechy sveta, si záchranou, keď číha na mňa nieba. Ježiš môj, si láskou, ja lásku dávam, len ona cenu má. Vo všetkom som sa už slamal, len ty si pri mne stál. Hoď viem, že veľa výhod má tvoj domov, len kvôli tebe chcem sa vrátiť domov. Ježiš môj, znova túžba ku tebe ma ženie, z tvojich rúk mi žiari odpustenie. Slova strácam, čo chystal som sa vyviesť, že ma vítaš a nedáš ma vyzviesť. Ty ma ľúbiš, som znova tvojim synom, ty si z biedy ku sebe ma zdvihol. Prosím, ty ma chráň, ty ma bráň, veď len teba mám. Prosím, ty ma chráň, ty ma bráň, veď len teba mám. Jednej noci slzy moje otrel z očí mi Ježiš a povedal mi, netráp sa, ja pri tebe stojím. Ja som prišiel na tento svet, priniesť svetlo a lásku, ukázať cestu k Otcovi, dať vám nový život. Povedz ľuďom, že mám ich rád, že sa o nich vždy starám, a keď zablúdia vo svete, povedz, že ich hľadám. Keď na vrchu na Golgoty
položil som svoj život, umieral som ja za všetkých, aby každý raz žil. Nezabudnem na tú chvíľu, keď som stretol Ježíša. Bol som predtým tak slepý a on mi vrátil zrak. Povedz ľuďom, že mám ich rád, že sa o nich vždy starám. A keď zablúdia vo svete, povedz, že ich hľadám. Modlíme sa. Bože, Ty osvecuješ každého človeka prichádzajúceho na tento svet. Prosíme ťa, osvieť naše srdcia žiarou svojej milosti, aby sme vždy mali na mysli to, čo sa zhoduje s Tvojou vôľou, a milovali ťa s úprimným srdcom skrze Krista nášho Pána. Amen. Ešte si prosím sadkajte na chvíľku. Chcel by som vás poprosiť, milí bratia a sestry, ak náhodou máte doma nejaké tie palmové ratolesti, ktoré sme používali na veľkonočnú vigíliu, či už v Lani alebo pred Vlani, alebo aj po iné roky, a chceli by ste sa toho zbaviť, tak prineste ich, prosím, budúcu nedeľu do kostola, pretože vždycky, keď je ten veľkonočný oheň tu pred kostolom, tak tam zvykneme páliť tie ratoliestky z minulého roku a z toho potom vyrábame popolec, ktorý sa dáva na popolcovú stredu. Takže ak náhodou niekto máte také doma, ja toho mám viacero odloženého, tak môžete priniesť a budete potom o rok poznačený znakom popola z vašich ratolestí palmových. Krížová cesta býva každý piatok o 7 hodine. Veľmi vám sa chcem poďakovať za nádhernú účasť na krížovej ceste. Chodí tam skoro toľko ľudí ako v nedeľu. Zo včerajšieho pohrebu Dušana Parobeka ostalo ešte niekoľko porcií gulášu, tak ak by ste mali chuť, nech sa páči, v hale je tento gulášik výborný k dispozícii. Ešte mám prečítať list od otca arcibiskupa ohľadom zbierky pre charitu, ktorá býva vždycky v pôste na 5. pôstnu nedeľu, čiže o týždeň, tak vám urobím z toho taký výcuc. On April the 6th, I hope that you will give generously in support of this year's Share Lent. As it is customary, Faithful join together to support the international initiatives of development and peace Caritas Canada, which addresses the root causes of poverty, oppression, and inequality in the developing world. Mother Church combats all forms of poverty because she wants every person to live in the full dignity of a child of God. On Share Lent Sunday, which is, to znamená budúcu nedeľu, you can respond to Jesus' call to do good to all, especially those in developing countries who lack material and spiritual resources, and those discriminated against and marginalized. As you prepare for the celebration of Jesus' death and resurrection, I hope you will respond to next Sunday's Share Lent appeal with a generous heart. With gratitude for your
timely support and my prayers for you and your families. I remain sincerely yours in Christ. Michael Miller, apoštolský administrátor diecézy Vancouver. Milí bratia a sestry, ako som avizoval, teraz po svätej omši, keď skončí spev, tak milujúci nebeský Otec vám chce udeliť sviatosť pomazania chorých. Môžete ju prijať všetci, ktorí máte akúkoľvek chorobu. Vôbec to nemusí byť nejaká smrteľná choroba alebo niečo strašne vážne. Ak zápasíte s akoukoľvek chorobou, či už, nechcem byť konkrétny, ale môže to byť choroba aj telesná alebo aj duševná, čokoľvek, čo nás kvári, tak môžeme pristúpiť k Pánu Bohu a prosiť o uzdravenie, pretože tieto uzdravenia sa dejú. Ten istý Kristus, ktorého ste prijali v Eucharistii, sa vás teraz dotkne počas príjmania sviatosti pomazania chorých. Takže po speve môžete, prosím, kto chcete, pristupovať tak ako na sväté príjmanie pred oltár a bude vám Pán Ježiš udeľovať túto nádhernú sviatosť. Príjmite, prosím, požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojím. Na príhovor 7 bolestnej Panny Márie, patrónky Slovenska, nech vás žehná, ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Svoj kríž